Čaute, ja som Revital z nového videa, dnes si budeme zainteresovať, že Sleep Simulator, tu vidíte tu na názov tej hry. A to je niečo o kýchaní. A ja som to si to celé prečítal ešte pred videom, aby som vedel, že to je za hra. A tá hra, že musíme kýchať a všetci tu na tí ľudia, aby sa nakazili. O nášom kýchaní. Takže musíme nakaziť. A let's name your sneeze. A môžeme aj vymenovať svoje kýchanie. Jak sa bude volať? Neviem. Bude sa volať, že... Nie, to my nevyjdeme. Ja som chcel toto vyskúšať a my tam celé šteky. Mere. OK. Máme to. Dobre. To nič dobre, a teraz môžeme kýčať. Dobre, ideme kýčať. Ready. Idem ready. Aha. A tu musím kýchať, aha. A musím kliknúť a tak kýcham. Tu je to nejaká dá sa aj hráčov? Nedá sa. Tak, skúsme toho typka tu. A, tak aspoň do nemocnice myslia, tak. Daj. Super. A ešte som čítal ešte, a to, že tu môžeme si aj kúpiť. Research, asi tu. Môžeme si to aj kúpiť. Kýchanie, aha. Aha. Nie, že či to bude kýchať ako do nekonečná, ale nevadí. Poďem. Stávanie. Tu na toho typka. Aby sa usmiela, tak teraz bude ti zle. A to tu. To je tak iba, že z toho zostala. Ale nebudeme na dievčatá, budeme aj chlapcov na jeden typek. Chlapci idú furt preč. Čo? Čo? Čo je? To sú nejaké noviny v Robloxe. Ako to škrtnem? Hej, ako to škrtnem? Hej. A musíme to len tak, aha. Ešte ak by to jak... Jak by to... Ešte ak by to správa, hej. Ok, som to... Ok, teraz som tomu nie toto, dobre? Chápem, čo to je. To ešte nenakazila, hej. Tam typka. Here we go. Zase. Nebude to uvedovať, dobre. Toto ešte. Keď bola vedenia, prečo nie? Ježiš, to sa nedá. Že máme len ešte 6. Nevadí. OK, jak som tam tu. OK. Tak sa budem skladať, že chlapca, potom dievča, chlapca, dievča, aby som to nazval za dievčatá. Takže dvoch naraz? Dvoch naraz, zombiaky. Dvoch naraz, dobre. Takže hej, ja takto som za ním, aby ma nevidel. Tak nakazím. Tak, ok, čo si? Wow. Ak sa daj pozrieť, že jak sa tam ten vírus volá, ako kýchanie.
Nie da sa. Ďalšia infekcia zasijem za 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. No ak by tam lietal, no tam no. Z toho fail GTAčka, viete. To už viem. Dobre ľudia, pokúšam do tá, myslím, že je dobrá. Ňa. Poslala. To sú dvaja hneď. Dobre, super. Jaj, bubeš. Jaj, neďbe. Tam odišiel. Tak som zabudlil, sorry. To som zabudlil, prepáčte. No ja som namiesto jeho som ja nakazil. Pozor, Miri Koronamigus sníz sa šíri do celého sveta. Mám dvoch naraz, hej. Ja tých zaraz jak utekajú do tej nemocnice, hej. Kde je? Ona odišla preč? Ona odišla preč. Travel. Vedal to, čo aj ľudia tam. Aha. OK. Dobre. Raz. Poď. Dobre ľudia, potom keď budeme na ďalšom videu, tak pôjdeme tam do raketov niekde. Neviem, že to bude do vás lebo hej, to sa dá aj mimozemšťanom. To som nevedel. Dobre, ak sa mi to páčilo, dajte like, ak si nový dodať a nakoniec na záver do videa nakazíme tu. OK. OK, tak čaute.